Môžeš. Žičaj. Každý si chce buchnúť. To je radosť. A nech tam ostane pre každého niečo. No David, ideš? Daj svoj životný rád. Počkaj. Hej, počkaj, stoj, počkaj. Tomáš, počkaj, idem von. Počkaj si. A ešte Peťo. Gabo, nižšie, aby sme to mohli... Počkaj, áno. Nemáš s tými dverami, lebo zároveň poškodili aj zároveň. Ešte sa môže stať, že ju bude... Poškodíš dvere. Ty si to ráge. Idem, už si poprosím.